Všeobecné otázky ešte k politike. Opozícia, pán minister, v tejto situácii navrhuje zmrazenie platov poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Aký je postoj Smeru a vlády, ktorá naopak si svoje platy zásadne zvýšila? Vláda si nezvýšila. A to není na smiech, pán minister. Len viete, že vláda si svoje platy zvýšila. Áno, vláda si svoje platy nezvýšila. Pred niekoľkými rokmi, ja vám vysvetlím ten mechanizmus, pred niekoľkými rokmi bol prijatý zákon. Na základe zákonu sa upravujú platy, ktoré sú nastavené určitým automatom. Jednak platy poslancov Národnej rady, ďalších ústavných činiteľov. Čo tým chcete povedať? Chcem tým povedať to, že pokiaľ je to naviazané na stav ekonomiky a vývoju HDP tak to a bolo, z tých no to už vecí. neplatí v tomto momente. Ale platí, lebo keby tá situácia je zlá v pohľade toho, ja neviem presne, aké ukazovatele sú. Tá situácia je vážne zlá, pán minister. Máme rozpočtovú sekeru v objeme 6,5 miliardy eur na rozpočtovanú. Máme ústavný zákon o dlhovej brzde, ktorý vyslovene hovorí, že toto sú parametre verejných financií, ktoré doslova zakazujú zdvíhanie platov ministrov vlády Slovenskej republiky. Obišli ste to? Obišli ste to? Zvýšili ste si paušálne výdavky k vašim platom, pán minister, a to je fakt. Veď... Ministri, to je automat, ktorý automaticky zvyšuje platy podľa ja neviem, aké sú tam, nechcem ísť úplne do detailov. Tam práve to, o čom hovoríte, je práve na základe zákona o ústavnej dlhovej brzde zastavené. Vy ste to obišli a zvýhli ste paušálne náhrady. To je rozdiel. Dobre, ale to sa vraciame k obdobiu 3/4 roka dozadu. Otvárate otázku. Nie, to nebola otázka. Vy ste na to reagovali, pán minister. Ja som to len pripodobnil. Dobre, tak ja vám ju dám ešte raz a možno nájdete ten správny moment toho otázniku. Opozícia v tejto situácii navrhuje zmrazenie platov poslancov. Aký je postoj Smeru a vlády, ktorá si naopak svoje výplaty zásadne zvýšila? Môže to získať podporu strany Smer sociálna demokracia? Zmrazenie platov poslancov, pán minister? Je to kvapka v mori. Pýtam sa, či to môže získať vašu podporu. Myslím si, že nie. Dobre, ešte jedna otázka.